Garude, keď budeme čítať o Jamunovom meste, tam je taký odsek, že zhromaždenie, kde sú všetci tí svetelné bytosti a tak ďalej, a potom bytosti z vyšších sfér s formou aj bez formy. Čiže to už sú z monády, tam tá forma neexistuje, ideš do jednoty. A ja som vlastne tiež, keď som sa tak na tým zamyslel, to fakt ako si predstav, že stratíš tú identitu ako keby, lenže ja som zrealizoval jednu vec, že to je taký rozdiel, ako keď pozeráš cez kľúčovú dierku do miestnosti, alebo keď otvoríš dvere. Že keď si v individuálnej podobe, tak vidíš len výsek, lebo to ti tá individuálnosť tvoja ťa obmedzuje, aby si to videl zo všetkých strán a vidíš to len ako ty. Ale keď vstúpiš do tejto úrovni, tak zrazu prežívaš všetky tela, všetky vnemy všetkých. Čiže ty neprídeš o nič, práve naopak sa ti to sa ti znásobuje všetko, nekonečne krát. A to je brutál. Ale akože máš tam pocit, že prichádzaš o to ja. A to je omyl, lebo to ja si stále ja. Len máš širší záber. To je tá vec, ktorá tam ako keby že tam si sa nedostal proste cez tú úroveň, ten strach a všetky tie... Strach o ja. Ja ti poviem, že ja som tiež nebol veľakrát, ja som bol v takej situácii, že som fakt, že hovorím si, toto bude niečo veľké, alebo neviem, čo sa deje. Hovorím si, čo som urobil nejakú hlúposť, niečo robím, ale ten vnútorný pocit nebol taký, rozumieš? A potom, tak, jak sa povie, že som bol taký vytrvalý, taký fakt, že som bol taký, že trpezlivý a čakal som proste, čo sa bude diať, čo bude nasledovať a tak ďalej. A postupne ten obrázok, tie veci proste jednoducho automaticky prichádzali. Aj tá inteligencia, rozumieš? Že zrazu si to začali ako keby vidieť. Zrazu jedna vec, druhá vec, tretia vec sa to doplnilo a zrazu si mal celistvý jasný obrázok jednoducho. Takže to je... Ale to je asi aj tým obdobím nejaký, čo sa deje, všetko tá atmosféra. Čiže pokiaľ mne sa podarilo urobiť nejaký ako keby pokrok, tak ja som nemohol zotrvať ako keby v tom a potreboval som sa cestu, dá sa povedať, že dostať, aby som získal zase tú ďalšiu, dá sa povedať, realizáciu. Ešte sa posunúť nad to, rozumieš? No z tej úrovne je to potom ako keby už veľmi všetko také jednoduché, no presne tak. Čiže tam ty získaš takú tú prírodzenú skutočnú slobodu. To neznamená, že ty, jak tam hovoríš, že ty sa nevzdelávaš, nepokračuješ v tom, ale už to robíš bez toho. Tak jak je to tak? Neuvedomuješ, ale konáš. A hlavne ty z tej obmedzenej úrovne nemôžeš sa rozhodnúť, že budem vnímať tak alebo tak, ale z tej všeobjímajúcej môže sa kedy rozhodnúť, že budem vnímať len to alebo to. Máš inú štartovaciu dráhu. Si slobodný v rozhodovaní, nie si obmedzovaný nikým a ničím, akurát sa ty rozhoduješ, robím to dneska ako individuál alebo nie. Ako s formou, bez formy. To sa nedá mi opísať inak slovami. Ja toto sú, ako ty si taký zázrak tiež pre mňa, že ty to, akože v tom prostredí, kde si a vieš, že ty tam ako také slniečko tam je. Ja som veľmi individuálny, to dobre pokáže, si veľmi taký... Že ty tam vlastne celé to tvoje okolie, kde sa nachádzaš, neviem, s kým ty toto tam si schopný komunikovať. Skoro z nich. To nejde, jak si presne povedal, no. To je úžasné, že ty v tom prostredí, v ktorom si držíš tú, vieš, kvalitu a ešte, vieš, zvyšuješ to. To je zase nejaká definitívne, to musí prichádzať, to je milosť. Super, no, dobre. Lebo, a vieš prečo ešte? Lebo keď vidíš na tom prostredí, keď máš troška, jak sa povie, že taký zdravý vhľad, jak sa povie, a vidíš proste tú štruktúru a všetky tie veci, tí osoby tam, tak niečo ti tam stále ako keby nepasuje. To bolo jak aj s jedlom. Že pokiaľ som sa nedostal, jak sa povie, že aj cez teba, že sa mi to ladilo. Robil som veci ako keby, išiel som nejakým spôsobom správne, ale ty sa učíš správne robiť veci ešte správne. Čiže áno, staneš sa vegetariánom, ale keď zle kombinuješ napríklad jedla, tak máš automatický problém. A keď si tak jemnejšie nastavený, tak ty to automaticky vnímaš, že ešte musím niečo ešte vyladiť. A ty keď si úprimný a máš aj tú túžbu, tak tá milosť ti automaticky príde nejakým spôsobom jednoducho. Čiže ty si sa ako keby nezastavil, to bolo jak s tými starými televízormi. Že táto alebo ja vždycky, keď už to nevydržal, tak vždycky to tam niekto stále ladil, pokiaľ sa nám to nepodarilo vyladiť na najlepší obraz. A toto je rovnaký princíp jednoducho.
To je rovnaký princíp, preto si tu aj ty, preto som sa dostal k tebe a všetky tieto ostatné veci, lebo vy ste mi automaticky v tom veľmi pomáhali, a to sú není náhody, jednoducho. Rozumieš? To máš veľmi pekné realizácie a tým, že si otvorený, že nie si v nejakej dogme, alebo nejakej štruktúre tak zviazaný. Ešte som jeden príklad a zober si, že krčma, kde je nafajčené, kde nemôžeš vidieť ani dýchať. Ale tie osoby, ktoré sú tam od rána celý deň, oni si na to prostredie zvyknú. Oni to už nevnímajú, pre nich je to takto, to má byť aj to dobre. Ale keď tam prídeš ty, z čistého prostredia, tam prídeš a povieš si, toto je jednoducho, čiže ty tam nemôžeš byť. Čiže ja niekedy zažívam presne toto, že ty keď napríklad to vidíš, to prostredie, tak si hovoríš, že to ešte stále to ako keby tam není, jak sa povie, že ono, ešte stále sa to dá ako keby ladiť a ešte stále ísť jednoducho vyššie, lebo vidíš aj na ich prejavoch a na tom všetkom, že stále tam niečo proste škrípe a... No. Rozumieš? Ja ako... Tam vlastne v tom priestore, v mieste, kde si, ty tam veľkú službu robíš len tým, že budeš príkladom. Vieš, aj to, že niekto sa povie, počkať, ako si to myslel, tak to myslíš, to vysvetlíš a že wow. Aj keď to nebude pochopené hneď, ale vieš, že už tam bude. A tak ako aj tu, všade, ale v Koráne tiež tam Višnu a tu na záver hovorí, že ty môžeš mať poznanie cez šásty, môžeš mať cez rôzne rituály, neviem čo všetko, ale skutočná realizácia sa dá preniesť len skrze realizovanú osobu. A osobne, to znamená nie, že niekto niekde niečo povedal, zapísal a ty si to čítaš. Lebo tam je prenos energie, to nie je prenos informácií, ani prenos poznaní, to je prenos energie. Čiže ty si môžeš naštudovať, ako funguje auto a tak ďalej, pokiaľ tam nemáš toho učiteľa, ktorý povie, tu daj ruky, zaraď tak jednotku a urob to tak. Ty vieš, že máš zaradiť jednotku, ale ako? A on ti to prakticky ukáže. No a ty to zrealizuješ potom, že musí tam byť ten prostredník nejaký v tomto. Je super. Čiže je to fakt taká zábava, no? A si na to ako keby zvykám na taký nový ako keby stav. Nemôžem tomu veľmi o tom veľa hovoriť, lebo veľakrát by nebolo určite pochopené, ale to, čo ja napríklad prežívam, to sa ako keby aj nedá úplne. Hlavne tam je taký ten stav takej tej slobody, že si od toho dá sa povedať, že úplne, dá sa povedať, že nejako už není atakovaný, nejak zaťažený, že by si musel, jak sa povie, že túto sa nejak zaradiť, alebo túto zaradiť, alebo na niekoho sa podobať. Rozumieš, že to ja som v tomto stave už x rokov. No však ja. Ale ja som nemal s tým o tom rozprávať, lebo pokiaľ to nezažiješ, tak ty nevieš, o čom hovoríš. Teraz chápeš to, že vlastne začínaš prežívať ten stav a tým pádom si vieme porozumieť. Ja ti to neviem opísať, ako aj ty to nevieš opísať. Čiže keď ja mám, keď je tam taká milosť alebo mám túžbu ti pomôcť, ja ti to neviem dať, ja ti môžem len povedať, urob to a keď to zažiješ, tak si to sám dokážeš, ja ti to neviem inak dokázať. Čiže môžem ťa len naviesť, že po tej ceste, keď pôjdeš, tak tam dojdeš a potom to budeš prežívať ty a potom sa porozumieme. Inak to není možné. Pretože veľakrát sa stane, že keď tí duše vlastne nedojdú na tú úroveň a nezrealizujú to, tak automaticky tam nepríde k porozumeniu jednoducho. Není to ako keby možné. Tu počúvaj, tu kde na konci hovorí, máš dve cesty. Máš šabda, to je vlastne zvukom a čítaním prijaté poznanie. A potom máš tam realizáciu, nie? Nejak to tam je popísané pekne, budeme si to čítať. Čiže vlastne praktickou skúsenosťou cez učiteľa alebo cez niekoho, kto je v tej realizačnej fáze už doma, tak ty vieš vlastne preniesť, tá energia sa preniesie na teba. Ty vidíš prakticky, ako to vyzerá potom. No dobre, tak poďme, že by sme to nejak... Idem zohnať ľudí. Vy dvaja by ste mohli mať taký, že podcast normálne. Áno, áno. Takisto myslím. Veď preto ich vás naháňam. Ja si takisto myslím. A plačem, keď niečo mi ujde, lebo sa uzatvárate pred mojou kamerou. Hodín, tak chvíľočku, 4:03, pánečku.